Lepší začiatok zápasu si Trnavčania želať nemohli. Po 63 sekundách skončila Čanturišviliho tečovaná strela za chrbtom Adriána Slančíka a Spartak viedol 1-0. V 9. minúte to mohlo byť ešte veselšie, no Slobodovi pokazil radosť Martin Luberda. Šarišania v prvom polčase pohrozili iba raz, keď sa v 16. dostal k lopte Adekunle. Nigeričan preváhal vhodný moment na zakončenie a do šatní sa odchádzalo za stavu 1-0. Aj v druhom dejstve mal Spartak prevahu a loptu častejšie na svojich kopačkách, ale boli to Prešovčania, kto zahrozil ako prvý v 65. minúte. Po výbornom pase Trebuňáka sa do šance dostal Miroslav Petko. O 3 minúty neskôr mali rozhodujúci gól na kopačke Vlasko a Yilmaz. V oboch prípadoch zachránil Koňarov Maduka Udeh. Prešovčania boli najbližšie k vyrovnaniu v 76. minúte. Po priamom kope Grešáka hlavičkoval zblízka Martin Luberda, no vylámal si zuby na fantastickom Vantrubovi. Aj vďaka nemu sa Spartak rozlúčil s Jeseňou výhrou nad Tatranom Prešov v pomere 1-0. Išli sme do toho zápasu s tým cieľom, že ho chceme vyhrať, čo sa nám aj podarilo. Od prvých minút sme boli lepším tímom, potom druhý polčas sme takú 20 minútovku sme tak slabšie mali, Prešov držal viacej loptu ako my, ale podarilo sa nám vyhrať, čo je hlavné. Súboj proti Koňarom bol prvý, ktorý sa odohral na hybridnom trávniku. Hráči si nový hrací povrch pochvaľovali. Je to super, bolo vidno, že noha neuteká, drží to celkom poriadku, je to aj rýchlejšie. A keď začne chybe leto a keď bude dobrá vegetácia, tak si myslím, že to bude topka. Zhrnutie celej jesennej časti si môžete pozrieť v nasledujúcej reportáži. Andrej Zvolenský, Spartak TV.